Začnime otázkou, na ktorej odpoveď sú zvedaví ľudia po celom svete. Užili ste niekedy zakázané látky, aby ste zlepšili svoj cyklistický výkon? Yes. Áno. Yes or no. Bol jednou z nich aj povzbudzujúci hormón EPO? EPO. Yes. Áno. Využívali ste na zlepšenie výkonu aj transfúziu krvi? Yes. Áno. Brali ste aj iné zakázané látky, ako napríklad testosterón, kortizón alebo rastový hormón? Yes. Áno. Yes or no. Áno alebo nie, užívali ste tieto zakázané látky alebo transfúzie krvi počas všetkých vašich 7 triumfov na Tour de France? Yes. Áno. Myslíte si, že bolo v ľudských silách vyhrať túr bez dopovania 7-krát po sebe? Nemyslím si to. Lance Armstrong už nie je 7-násobným víťazom Tour de France. Z celosvetového hrdinu sa razom stal podvodník. V našej dnešnej diskusnej relácii sa budeme rozprávať s našimi hostiami nielen o Armstrongovi, ale takisto o dopingu, o dopade tejto kauzy nielen na cyklistiku, ale na celý svetový šport. V tejto chvíli by som veľmi rád v našom štúdiu privítal našich hostí. Po mojej ľavici najskôr športový psycholog Tomáš Gurský. Vítajte. Dobrý deň. Takisto tu máme Miroslava Motičíka z antidopingovej agentúry Slovenska. Vítajte. Dobrý deň, prajem. Bývalého slovenského cyklistického reprezentanta, dnes medzinárodného rozhodcu Milana Dvoščíka. Vítajte. Dobrý deň. No a v neposlednom rade aj športového novinára pána Ľudovíta Lučaniča. Vítajte, páni, ešte raz. Dobrý deň. Dobrý deň. Prvá otázka na všetkých z vás. Kedy bol ten moment, keď ste si možno uvedomili, že Lance Armstrong je už do toho poriadne namočený a zdá sa, že už nie je cesty späť? Pán Lučanič. Tak ja som Lanceovi Armstrongovi veľmi veril od vlastne jeho prvých víťazstiev na Tour de France. Mnohé z nich som mal možnosť vidieť na vlastné oči a mne bol veľmi sympatický. Sympatický aj tým, že pútal na seba veľké množstvo divákov, všade, kde bol štart alebo cel etapy. Bol doslova obliehaný mnohými divákmi, trošku odmeranejší boli Francúzi, ale inak ten ostatný cyklistický svet ho veľmi uznával. V podstate tie moje sympatie stratil, keď vlastne prvýkrát prehovoril Randy s Hamiltonom, lebo hovorí sa, že bez vánku sa lístok na strome nepohne, čiže neveril som, že to je až také rozsiahlo, ale vedel som, že sa čosi robilo. Ja som tiež bol presvedčený o tom, že tá absolútna svetová cyklistika nie je 100% čistá, ale myslel som si, že sa to nerobilo v takom meradle, ako napokon vyšlo najavo v tých posledných mesiacoch. A úplne som už mu prestal veriť v podstate po tom, čo prehovorili jazdci, ako je Hamilton, ako je Hinkepi a podobne. Sú to vlastne ešte mnohí cyklisti, aj tí, ktorí ešte túto sezónu mohli jazdiť, ale rozlúčili sa s pretekárskou činnosťou práve preto, že celá táto kauza prepukla. Pán Dvoščík, vy ste to ako vnímali? Takže ja som vlastne, dá sa povedať, rovesník Lensa. Ja som o rok starší, ako je Lens, takže ja sa priznám, ja som aj zo pár pretekov s ním absolvoval. A čo mňa určite zaujalo, bol ten jeho príbeh. Vlastne ten príbeh človeka, ktorý sa v žiadnom prípade nevzdáva, ktorý proste ako bojuje a je príkladom pre ostatných. Vlastne a táto jeho osobnosť nejakým spôsobom pripútala k obrazovkám aj mnoho divákov a možno, že aj tých, ktorí predtým cyklistiku nesledovali, tak teraz proste mu fandili a tú cyklistiku sa prišli pozrieť. Čo sa týka toho jeho prípadu, viete, ono to je, poviem aj z mojej skúsenosti, ja som strašne hrdý, čo som dosiahol a hlavne, ako som dosiahol. Uh-huh. A priznám sa, že veľakrát tiež, keď som bol na pretekoch, že sa mi darilo, že som bol dobre pripravený a niekto vás nejak krivo obviní, tak proste ako človek proste nevie, čo má na to povedať, lebo proste budete sa brániť. Aj tak vám vlastne nejakým spôsobom neuverilo. To sú také veci, ktoré sa nedajú nejakým spôsobom tak presvedčivo povedať, že určite áno alebo nie. Takže ja som proste videl proste a bral som tie fakty. Jemu nejakým spôsobom ten doping nebol preukázaný, takže ja hovorím, že podľa seba súdím teba, takže ako nejakým spôsobom som ako proste veril, že proste sa to tak dá. A viem to aj tiež podľa seba, že nie za každú cenu, ak je niekto lepší ako ja,
zákonite musí používať nejaké nedovolené prostriedky. Uh-huh. A veľa ľudí, niekedy aj tých cyklistov, niekedy mám pocit, že to berie tak, že ak niekto nie je schopný byť lepší od toho konkurenta, tak zákonite musí niečo brať, lebo ja som to nedokázal. Čiže ja som to proste takto nebral. Proste som to bral, že je nejaká športová príprava a proste niekto aj tak musí vyhrať a niekto musí byť posledný. Neby tam bolo aj 1000 pretekárov. Zákonite kto si musí vyhrať, niekto musí byť posledný. No určite ma potom sklamali najmä proste tie dôkazy, ktoré boli zverejnené v médiách, či už od USADI a nejaký ten klinček do Rakovi, určite bolo to posledné jeho vyhlásenie. Pán Motičík, vy ste to ako vnímali, celú túto kauzu, a kedy bol možno ten moment, keď ste si povedali, že asi mu tečie do toho pánok, alebo vnímate to tak vôbec? Áno, z pohľadu ľudského som v podstate ja vyjadroval obrovský obdiv pred jeho výkonmi, pred jeho nasadením, pred tým, akým spôsobom vlastne on dokázal vyťaziť a čo všetko preto dokázal urobiť aj poslanke ľudskej. Ak to beriem z hľadiska profesionálneho, čiže zaoberám sa s antidopingom, tak dovolím si povedať, že je to otázka minimálne 10 rokov, kde ma v tom usvedčili dva kľúčové momenty. Jeden moment súvisel s rozličnými informáciami, ktoré unikli z laboratória, francúzskeho laboratória, parížskeho, kedy sa mnohé vzorky analyzovali z obdobia dávno, dávno predtým, ako mal vlastne on tieto zdravotné problémy. A potom to boli výsledky, ktoré unikli vlastne z kruhov Medzinárodnej cyklistickej federácie, kde už sa začalo hovoriť, že samotný Armstrong je podozrivý na niečo, čo sa mu nikdy nepreukázalo. A potom je tu ešte tretí moment. On samotný hovorí o svojom zdravotnom stave, ktorý má vtedy, ktorý má v súčasnosti. A nejako netají, že mnohé látky poberal nadväzne, i keď to ešte nedeklaroval, alebo to nevyjadril takto exaktne. Ale mnohé látky, ktoré poberal, súviseli s jeho terapiou, s jeho liečebným stavom, alebo teda s nastavením jeho zdravotného stavu. Čiže už aj to bolo obdobie, kedy odborný kruh sa hovorilo a v podstate sa snažili ľudia, ktorí regulujú oblasť antidopingu, nejakým spôsobom ustáliť parametre medzi tým, že čo je doping pre prinavratenie zdravia, čo predstavuje liečbu a čo je doping, ktorý presahuje už rámec liečby. Takže boli to kľúčové momenty, ktoré sa dlhodobo zberali. Nesporné je, že samotné vyhlásenie, ktoré bolo prvýkrát ním nejakým spôsobom deklarované a prvýkrát prejavil vôľu niečo vôbec verejne vyjadriť, to ma aj ubezpečilo, že určite konanie takéto bolo. Takže je to proces, ktorý trval dlhšiu dobu, avšak je nesporné, že za celú tú kariéru, ktorú mal cyklistickú, mu v podstate nič nedokázali. Laboratórne sa nepotvrdila prítomnosť žiadnej zakázané látky. Čiže to je fenomén, ktorý je vôbec výnimočný v športe. A ak aj jeho usvedčeniu vlastne boli, alebo jeho usvedčenie bolo pripravené a koordinované na základe výpovedí viacerých svedkov, tak v podstate stále sa veci nepreukázali do tej podoby, aby to bolo klasické ponímanie, že áno, bral, dokázali sme, túto látku sme mu našli, takáto látka bola analyzovaná a táto látka bola považovaná za dopingovú. Podľa najnovšej antidoping regulácie je samozrejme aj výpoveď, svedectvo, preukázané nejaké svedčenie ďalších osôb, ktoré sú spojené s touto osobou dostatočne na to, aby športovec mohol byť potrestaný. Čiže nie len prítomnosť látky, nie len treba sprisiehnutie pri poberaní, podávaní, nabádaní, ale aj výpoveď ďalších osôb je dostatočná. Pán Gurský, z pohľadu športového psychológa, ako vnímate ten prípad Lensa Armstronga? Z veľkého borca a šampióna sa stal zrazu podvodník. No, aby som sa sústredil na vašu otázku. Tiež mi bol ako z ľudského hľadiska mi bol a zo športového ľudského, takého, ja som bol tiež vrcholový športovec, mi bol veľmi sympatický jeho príbeh, keď prekonal rakovinu a prečítal som si jeho prvú biografiu zo Sally Jenkins, ktorú napísal. Zdala sa mi veľmi zaujímavá a hlavne inšpiratívna. A to už idem k takej tej druhej role, k roli psychológa, kedy psychológ vlastne pracuje s mladými ľuďmi a tie inšpiratívne vzory nejaké musí mať po ruke a niekedy ich musí predstaviť mladým športovcom. Tak on bol jeden z tých, ktorí veľmi oslovovali
športovcov a hľadali si v ňom motiváciu, určitý zdroj, vzor, idol. Bola to v podstate značka v športe takého toho asi maximálneho výkonu na hraniciach ľudských možností. A kedy začal som pochybovať, ja som sa snažil vždy stáť na jeho strane, čo najdlhšie, hoci mnohí ma presvedčali, už to bolo jasné, že to na dva tábory medzi ľuďmi. Žiaľ, zapravdu pravdepodobne dostáva ten tábor, ktorý vždy tvrdil, že Armstrong bol tiež jeden z ďalších z rady, ktorí brali dlhodobo doping. V našej debate budeme pokračovať o chvíľu. Ešte predtým sme sa spojili s našim kolegom Igorom Telekim, ktorý je novinárom a dlhodobo pôsobí v Spojených štátoch amerických. No a takisto vníma celú tú atmosféru okolo Lensa Armstronga a v podstate vníma aj tú situáciu, ktorá sa deje v súvislosti s touto kauzou. Prípad Lensa Armstronga je v podstate ten istý prípad ako v americkej politike. Rozdelil krajinu na dve polovičky. Jedna hovorí, že je dôležité, aby zostal tento piedestál a táto modla amerického športu taký, aký je. Druhá ho výsosne odsudzuje. Americký zvyk s priznaním, to confession, to znamená priznanie sa k hriechom, obyčajne prináša aj rozrešenie. To znamená, že vinníci sa dostanú preč z týchto problémov a stanú sa z nich hrdinovia, pretože sa priznali. Či to bude prípad Lensa Armstronga, nikto nevie, pretože ten odpor proti nemu je veľmi silný, ani nie preto, čo robil, ale pretože to roky zapieral a zapieral to veľmi arogantným spôsobom. Urážal mnohých ľudí okolo, ktorí to spochybňovali, dokonca sa súdil s niektorými a všetci dnes tí, ktorí boli dotknutí, budú žiadať satisfakciu. Na druhej strane je tu problém, či on bol jediný v tom športe, ktorý to robil, pretože sa ukazuje, že okolo neho bolo množstvo a vlastne on bol najlepší zo všetkých hriešníkov. Pretože sa hovorí, že v cyklistike v tom čase, keď on súťažil, dopovalo až 90% cyklistov. Čiže akokoľvek sa budeme na to pozerať zo športového hľadiska, je to nefér, keď človek používa pozbudzujúce prostriedky, ale na druhej strane ten istý človek vlastne bol najlepší z tých, ktorí ich používali. Čiže on aj sám o sebe musí byť veľký športovec. Jeho prípad je špecifický v tom, že on vlastne bol chorý na rakovinu. Riešili ho rakovinou a tam sa začal problém, pretože potreboval užívať silné steroidy na to, aby sa dostal po operácii z rakoviny nielen semeníkov, ale aj hlavy. Samozrejme, tento problém vyvolal ďalšie reakcie a keď sa vrátil do cyklistického športu, nemal inú šancu, ako začať s drogami, respektíve s podpornými prostriedkami. Samozrejme, to nie je jeho obhajoba, ale to je fakt. A keďže on ako taký sa dostal späť do cyklistického sveta ako víťaz, množstvo jeho nepriateľov to využilo, množstvo jeho aj spoluhráčov z jeho tímu sa pustilo do neho, pretože oni boli v tieni jeho úspechov a oni boli tí, ktorí museli na ňo ťažko robiť. No a on samozrejme ako hlavný hrdina a hriešnik má toho na hlave oveľa viac ako oni, preto dnes svedčia proti nemu, preto dnes vypovedajú. Jeho priznanie prinieslo do amerického športu niečo nového. Nie v tom zmysle, že by bol prvý, takých tu už bolo dosť, ale v tom, že on vlastne za celý svoj život nebol ani raz prichytený pri podporných prostriedkoch. Nikdy nebol prichytený pri klamstve. On vlastne to priznal tým, že vlastne v televíznom show programe vystúpil a povedal, áno, bral som. Čiže to je to novum, ktoré tu doteraz nebolo, pretože doterajší hriešníci sa vždy priznávali vtedy, až keď ich chytili. Proti Armstrongovi, ako som povedal, vystupovali jeho jazdci, spolujazdci, ktorí zásadne mali pripomienky až vtedy, keď ich odhalili. Nie dovtedy, kým boli skrytí za dopingovými problémami. Čiže preto aj tá rozdelená Amerika. Na jednej strane všetci hovoria, že je to nefér, pretože to je človek, ktorý niečo dokázal a bol vlastne jednooký medzi slepými. Na druhej strane sú ľudia, ktorí v princípe sa snažia byť čistí, to je jedno, čo robia, ako robia a tí sú proti nemu. Čiže tá rozpoltenosť národa, ktorá prichádza aj z politiky, sa v tejto chvíli prejavuje v Amerike aj v športe. Sme späť v našom štúdiu. Otázka na našich hostí.
Lance Armstrong sa priznal k tomu dopingu v show alebo v rozhovore s moderátorkou Oprah Winfreyovou. Pán Motičík, z vášho pohľadu, bolo to dopredu už pripravené? Všetko je tak, ako to má byť a možno ešte dostane predsa len to rozrešenie a bude z neho znova hrdina? Domnievam sa na základe toho vlastne, aký je to typ človeka, čo je schopný z pohľadu výkonu športového, ale toho ľudského, čo všetko preukázal aj pre americký ľud alebo pre americký národ v tom krásnom slova zmysle, že aj toto jeho priznanie pred verejnosťou, aj keď teda televízne show, bolo len ďalšou kalkuláciou, jeho chladnou kalkuláciou v tom krásnom smerovaní za víťazstvami. Pretože napriek tomu, že tie priznania alebo tie prehlásenia jeho kolegov boli dosť závažné a v podstate obsahovali niekoľko tisíc alebo tisícky strán, boli to záznamy, videozáznamy, boli to rozličné ďalšie podporné materiály, ktoré ho usvedčovali z tohoto konania. On samotný bolo povedané, že nepriznal, čo je naozaj pravda, ale čo on ďalej sleduje. On si je vedomý, že vďaka týmto výpovediam pravdepodobne budeme zastavenú činnosť, samozrejme okrem titulov, ktoré mu boli odobraté. I keď aj odobratie titulov sa zakladá na nejakých pravidlách, ktoré by mali byť deklarované, mali by sa zakladať na nejakom procese, mal by dostať možnosť výpovede. Mnohé z týchto činností alebo krokov neboli dodržané. Čiže ak dojde regulérnemu konaniu v zmysle antidopingovej regulácie, ak sa bude postupovať v zmysle toho, čo je stanovené, a súčasne, ak sa to spojí v podstate s americkou legislatívou, kde tá legislatíva alebo ten americký zákon je troška v inej podobe, a on pod prísahou bude vypovedať tieto skutočnosti, ktoré vyjadil zatiaľ len spoločensky voľnou formou, tak v tom prípade jednoznačne mu hrozí akési potrestanie. Akési, hovorím preto, to aj trošku takou s nadsáckou, pretože za túto chladnokrvnú aktivitu, dlhodobú, cieľavedomú, myslím si, že mu neprináleží z pohľadu antidopingu žiaden iný trest ako doživotný zákaz činnosti v oblasti športu. A z pohľadu pravidel nie len v polohe pretekára, športovca, ale aj z pohľadu ďalších činností trénera, funkcionára alebo manažera, čohokoľvek, čo súvisí so športom. Ak budeme tomu pristupovať americkým štýlom, americkým pohľadom, tak vlastne je to osoba, ktorá kajúcne zverejnila informácie, ktoré všetci vedeli. Osoba, ktorá to síce prehlásila a podľa opäť amerických pravidiel takáto osoba má právo na nápravu a dokonca má právo aj na nižší trest. V jeho prípade to môže znamenať, že on vlastne vďaka tomuto priznaniu a samozrejme vďaka procesu, ktorý musí alebo mal by nastúpiť, on môže získať možnosť účastniť sa na športe. Vyjadril záujem vlastne naďalej vykonávať triatlon, čo je vlastne činnosť, ktorú vykonal úplne na samotnom začiatku. A ďalej, on sa z polohy martýra dostane opäť do polohy veľkej ikony, ktorá niečo prekonala, urobila chybu, zaváhanie, ale mnoho ľudí si nevedomí, že to zaváhanie naozaj nebolo zaváhaním, ale bolo jeho cieľavedomým dlhodobým konaním. Čiže z tohto pohľadu sa len domnievam, že ak sa mu podarí dosiahnuť svoju obhajobu tým, že to boli látky, pretože sú to síce zakázané látky, ale ak znova použije argumentáciu, že to súviselo s jeho terapiou a dostatočne to preukáže, tak jednoznačne ten trest, ktorý bol tak relatívne krutý do životných zákaz činnosti, nepochybne bude zmiernený. Nepoviem, že na 2 roky, možno na dlhšie obdobie, ale ten trest bude rozhodne taký, aby mu umožnil sa prezentovať opäť v tom širokom živote americkej spoločnosti. No a samozrejme, v jeho prípade sa to nedá oddeliť. Akékoľvek konanie, ktoré robí, je spojené s veľkým finančným prínosom. Takže domnievam sa, že práve aj tento parameter v jeho konaní celý život hral závažnú úlohu a nepochybne tomu aj teraz. Lance Armstrong povedal, že k tomu priznaniu ho dá sa povedať tak trochu donútil jeho 13-ročný syn. Pán Gurský, je to také vedomé manipulovanie s tou verejnou mienkou, aby utvoril o sebe taký ľudskejší obraz? Tak to by sme špekulovali. On určite je veľmi inteligentný, mediálne veľmi zdatný človek, obklopený právnikmi, pretože má vlastne nadácie firmy, ktoré pracujú pre neho, kde on vlastne je aktívne vedúci týchto vecí. Takže je v tom zbehli a vie, čo kedy má povedať, čo má mediálne povedať.
ale ja si myslím, že on už nebude tou ikonou a tou značkou športovou, keď sa bavíme o ekonomickej hodnote, ako bol doteraz. Pretože každá značka má určité vlastnosti a charakteristiky, ktoré sú aj morálne a etické, patrí to tam a on sa posunie niekde inde. Bude mediálne stále veľmi populárny, to všetko áno, ale podľa mňa hrdinom už v tom zmysle, ako bol pre mnohých a pre väčšinu, tak už nebude ďalej. Armstrongovi bolo odobratých 7 titulov na Tour de France. Povedal sa, že tieto preteky v tých ročníkoch zostanú bez víťazov. Pán Dvorčík, z pohľadu medzinárodného rozhodcu, je to akceptovateľné, je to v poriadku, je to normálne, že tých 7 ročníkov bude akoby bez víťazov? No, z môjho pohľadu toto vlastne nie je nejakým spôsobom zakotvené ani v pravidlách UCI. Toto je, povedzme, taký tvrdší oriešok pre organizáciu UCI ako takú. Takže toto je taký jedinečný prípad a nad tým vlastne bude rozhodovať, povedzme, nejaký, či už aj ten arbitrážny súd alebo UCI. Takže z môjho pohľadu je to ťažké nejakým spôsobom teraz povedať, že budeme nejak brácať poradie a budeme zisťovať, že kto bol vtedy čistý a kto nie. Si myslím, že ak sa takéto veľké klamstvo, ktoré sa dostalo ako na povrch, si myslím, že bude aj správne, ak tie miesta ostanú prázdne. To znamená, že z môjho pohľadu osobného si myslím, že to tak je správne, ale ako rozhodne UCI, to je vlastne druhá vec. Mohol by som doplniť túto situáciu, že tie miesta musia zostať voľné, to je každá logika. Je to vec organizátorov, či teda budú súhlasiť spôsobať poradie alebo nie, ale čo by sa stalo? Ako ja som o tom písal vlastne niekedy ešte na jeseň minulého roku, že v niektorých ročníkoch by bol víťazom Ulrich, ktorý už je dávno potrestaný. Poradie by som musel posúvať. Beloky, ďalší cyklisti, ktorí jednoducho boli potrestaní nejakým dopingom a možno, že v niektorom prípade by vyhral ten, kto je teraz štvrtý. To nie je celkom prípad posledných rokov Contador, že tam sa posúvalo poradie, tam to bolo v poriadku, ale to by sa muselo 7 rokov meniť to poradie a to je nonsens. Museli by sa všetky, vlastne kto je víťaz, získava inú prémiu ako ten druhý. By sa to muselo všetko prehodnocovať a tak ďalej. To je nehovorí, že technicky nemožné, dnes je všetko technicky možné, ale je to nezmysel, lebo naozaj by možno museli spraviť víťazom nejakého hriešníka, ktorý už bol potrestaný. Takže tie miesta, ja som počúval vyjadrenie Christiana Prudhomma, generálneho riaditeľa Tour de France, asi včera, prečo to bolo, kde podal jasne, či sa to ukončilo, zostáva to tak. Ako, je to vec organizátorov, či to budú posúvať alebo nie, UCI, zrejme tiež sa s tým stotožnil, lebo ako to by bola dosť neriešiteľná situácia. Pán Lučanič, z vášho pohľadu táto kauza môže pomôcť výrazne svetovej cyklistike? Nemusia sa napríklad cyklisti obávať, že vďaka týmto takýmto nekalostiam by mohli prísť o to, že by cyklistika nebola trebárs olympijským športom? A viete, to sú špekulácie z prostredia tých športov, ktoré možno bojujú o to, aby nejaká ich disciplína alebo nejaké ich odvetvie bolo na olympiáde, ešte nie je. Ako cyklistika nemá prečo nebyť. Mňa skôr mrzí, že toto sa nevyriešilo, alebo teda, že toto USADA a VADA a UCI a všetci neriešili oveľa skôr. Že vlastne dnešná cyklistika dopláca za riechy spred 10 rokov, alebo spred 8 rokov. Ako, ja som zažil tú atmosféru na veľkých podujatiach, či už sú to Tour de France, majstrovstvá sa sveta aj vtedy, aj dnes. Ja vidím, že dnes to už úplne o inom. Ak sa v minulosti objavil na štarte Armstrong a vedelo sa, že vyhrá, ak sa nič mimoriadne nestane, ako nejaké auto nezrazí, nepojde do nemocnice, tak sa to dnes nedá povedať. Dnes ja netvrdím, že dnes je cyklistika absolútne čistá, to si nedovolím tvrdiť. Myslím si, že je ale oveľa menej tých, ktorí využívajú zakázané prostriedky, ako tých, ktorí ich nevyužívajú. Nesúhlasím celkom s Igorom Telekin, čo povedal, že v tých časoch 90% cyklistov dopovalo, lebo to je veľmi všeobecné, verilo, z ktorých 90% z tých, ktorí sú registrovaní v tých najlepších tímoch alebo z celosvetového meradla, tak to určite 90% nemohlo byť. Veľká väčšina dopovala, alebo teda používala zakázané prostriedky, možno na Tour de France najlepšie 20-ky, polovica, alebo ja si nedovolím celkom povedať, aké percento, ale je jasné, a sám Armstrong to povedal, s tým súhlasím, že vyhrať Tour de France v jeho dobe nebolo len o športovom výkone, lebo
neviem, či sa to dalo posúdiť, že koľko percent toho víťazstva tvorí používanie zakázaných prostriedkov, koľko je naozaj športová forma. Armstrong bol fenomén na bicykli, ale potreboval si svoje víťazstva poistiť a poistoval si ich tak, tým, ako sa priznal, hoci to priznanie tiež je dosť všeobecné. Tam on povedal, že áno, ale vlastne na to, aby, ako pán Mocičík povedal, na to, aby vyšla pravda na povrch, mal prísahať, mal vypovedať niekde pod prísahou, aby mal povedať o tých praktikách. Zrejme to k tomu aj dospeje, ja som o tom presvedčený, lebo vieme, že v roku 2006 práve Floyd Landis, ktorému prišli na to, že používal zakázané prostriedky, vlastne pôsobil ako whistleblower, alebo presne tak nejak to nazývajú Američani, to ten informátor, že vlastne vniesol tie informácie, dokázal objasniť to dopingové praktiky a vďaka tomu dokonca aj nejaké peniaze vysúdil, ktorými splácal dlhy. Tak k tomuto to možno spieje aj v prípade Armstronga. Uvidíme, aký budú nasledujúce týždne, mesiace, čo to vlastne prinesie. Jedna z vied, ktorá zaznela, že Lance Armstrong bol obeťou najprepracovanejšieho dopingového systému. Pán Motičík, čo si po tým máme predstaviť? Bežný divák, ktorý sleduje šport pri televízii a počuje niečo takéto. Čo to môže všetko zahrňať? Ja si myslím, že obeťou nebol. On bol aktívnym účastníkom presne nejakého procesu. A práve tento samotný prípad, alebo kauza Armstrong, by sme mohli povedať, že predstavuje taký učebnicový príklad toho, čo všetko sa porušiť dá. Ďalej ukazuje situáciu, aké množstvo ľudí, aké druhy činnosti sú zapojené práve do takéhoto konania, pretože tam v tom prvom rade bol on samotný, potom to bol jeho lekár, alebo blízke okolie ďalší lekári. Boli to manažeri, manažer treba z toho klubu v istom zmysle, možno nepriamo, možno ďalšie osoby, ktoré boli naň nadväzné. Podielali sa na tom aj financie, ktoré sa šírili do tejto oblasti, do samotného klubu US Postal Team, ktoré boli obrovské a neprimerané. Nechcem povedať, že tomu výkonu, tomu smerovaniu, či boli neprimerané aj samotnej popularite tohto športu, to hodnotiť nechcem. Ale v každom prípade to konanie naviazalo na seba veľké množstvo ľudí, ktoré, bez ktorých by to jednoducho urobiť nemohol. Je známa tá história, alebo už teraz je to história, vraj motocyklista vozil práve tieto prípravky alebo preparáty, alebo samotné látky vo fľaši na nápoj, doniesol ich na dohodnuté miesto na základe telefonátu. Samotný Armstrong, či to je jedna rovina problému. Čiže boli v tom osoby, nielen on sám a za žiadne okolnosti nie obeťou, ale aktívny tvorca celej tejto kauzy, ktorá sa udiala. Čo je len prekvapivé, samotná Svetová cyklistická federácia v podstate dá sa povedať, že má najlepšie prepracovaný systém antidopingovej regulácie. Mala nastavené testovanie. Je zaujímavé, že takýto, nazvem, genius, ako je Armstrong, dokázal tieto pravidlá zvládnuť, dokázali dokonca rozšíriť, obísť, dokázal pochopiť správne fungovanie svojich biologických procesov, teraz má na mysli biochémiu, pretože on znalosťou tých látok, ktoré poberal, vlastne len získal výhodu oproti ostatným. Čiže to je ďalší rámec, kde športovec je tak inteligentný, že dokáže pochopiť systém fungovania vlastného tela, látok, dokáže pochopiť systém dopingovej kontroly, dokáže to obísť. A dokáže byť ešte aj zdatný v oblasti v podstate tej manažerskej, tej nadstavbovej, kde on budoval svoj imidž dlho rokov, alebo veľké dlhé obdobie a v podstate ten imidž posúval ešte aj do oblasti takej tej voľnej spoločenskej, dokonca dobročinnej. Takže z tohto pohľadu je to naozaj učebnica všetkých možných činností, ktoré sa spájajú s antidopingom. Na neposlednej miere je takisto príkladom toho, že on samotný, alebo táto kauza preukázala porušenie celej škály antidopingových pravidiel. Prvá z nich je použitie zakázanej látky, ktorú síce mu nepreukázali, sú iba o tom svedectvá. Potom navádzanie látok na poberanie týchto látok, ktoré mu označili alebo vyjadrili jeho kolegovia v tých výpovediach. Potom podávanie takéto látky, ktoré takisto bolo označené. On tvrdí, že tak nebolo. Vlastne nezaťahuje do svojho problému žiadnu osobu, na rozdiel od ostatných, ktorí to urobili. A potom aj tie ďalšie aktivity, teda manipulácie aj dopingovej kontroly.
pozmeňovanie výsledkov istých parametrov. Čiže naozaj v tej celej škále je to ojedinelý a jedinečný, výnimočný prípad, ktorý poukazuje, čo všetko sa dá použiť, zneužiť alebo využiť pre takýto účel. A ten základný účel je vlastne dosiahnutie víťazstva, dosiahnutie prospechu, dosiahnutie výhody a samozrejme dosiahnutie toho jedinečného, čo on chcel vlastne zvýraziť svoju osobu, svojej činnosti. Pán Dvorčík, ako veľmi môže utrpieť kredit cyklistiky po takejto veľkej kauze? Strátili dôveru, dôveryhodnosť ako takú, alebo stále cyklistika veľmi rešpektovaným športom na svete? Podľa môjho názoru cyklistika je aj zostane veľmi populárnym športom, pretože povedal by som, gramotnosť cyklistická je povedzme nejakých 99%, že každý vie trošku jazdiť na bicykli. A proste to o tom svedčia aj davy divákov, ktoré sú pri tých pretekoch Tour de France. Je to vlastne po olympiáde, majstrovstvách sveta vo futbale tretí najsledovanejší šport a vlastne keď ale tieto dve podujatia nie sú konané pravidelne, sú vlastne každé 4 roky a Tour de France každý rok. Určite to ale na druhej strane poškodí veľmi cyklistiku. Mnoho sponzorov odíde od cyklistiky. Vyhlásil tak naposledy, čo mám ja informácie, holandský Rabobank. Viem, že veľmi utrpela cyklistika v Nemecku, kde sa tiež prevalili rôzne dopingové škandály, kde cyklistika bola tiež na veľmi vysokej úrovni, boli tam dobré týmy, dobrí pretekári a potom vlastne cestnú cyklistiku ignorovali vlastne už aj média a ostatní sponzori. Takže určitým spôsobom to naozaj veľmi poškodí cyklistiku. Na druhej strane ale tiež súhlasím s pánom Motyčíkom, ako povedal, že cyklistika je, by som povedal, v popredí v boji proti dopingu. Proste aj tie prípady, aj krvný doping, ako bol testovaný a krvné skúšky, vlastne, že už aj na cyklistické licencii, ktorý je doklad, ktorý oprávňuje pretekára štartovať, je napísané, že sa pretekár musí podriadiť všetkým antidopingovým kontrolám, to znamená aj krvným skúškam. Sú rôzne ďalšie možnosti, ako títo pretekári sú kontrolovaní, ako je systém ADAMS, kde pretekári musia hlásiť svoje pobyty, kde sa nachádzajú, aby boli dostupní mimo súťažnej kontroly. A ak náhodou tento pretekár nie je dostupný, tak, alebo teda zmení svoj pobyt, tak vlastne to musí nahlásiť si rôznymi prostriedkami ako SMS-ko alebo e-mailom. Čiže tí pretekári ozaj nevedia, kedy môžu byť testovaní. Takže vidím to, že na jednej strane aj táto kauza nejakým spôsobom pomôže cyklistike, ak sa hovorí, že všetko zlé na niečo dobré, ale na druhej strane ako veľmi jej poškodí. Pán Gurský, Lance Armstrong sa angažoval aj čo sa týka v boji proti rakovine, mal svoju nadáciu Liv Strong. Je to tak trochu paradox, že dopingový vinník na jednej strane, na druhej strane zaslúžila činnosť, že pomáhal v dobrých veciach? Ja to nevnímam ani tak ako paradox, skôr ako dôsledok jeho životnej púte, kedy on sám rakovinu prekonal a aj to viackrát vyhlásil, že jeho najväčšie víťazstvo bolo prekonanie rakoviny a v porovnaní s tým je víťazstvo v niekoľkých Tour de France jedných zásebov vlastne takmer je druhorady boj. Takže vnímam to, že prišiel do kontaktu s tým utrpením. A je to, si myslím, zase klobúk dole, keď oddelujeme viac tých častí osobnosti, ktorú on má, tak treba kvitovať, že toto je skutočne ako počin záslužný. A ako čo z môjho hľadiska je také kľúčové, aký vplyv to bude mať na ďalšie generácie, tento jeho počin, pretože my poznáme napríklad aj z určitých výskumov situáciu, keď športovec už je natoľko dobrý, že je na vrchole svojich síl, dopracoval sa tam vlastnou, s vlastnými prostriedkami, vlastnými schopnosťami, tréningom, tvrdou drinou, režimom. A potom začne váhať, čo sa týka dopingu. A je odlišná od situácie, keď človek ešte zďaleka nevyčerpal svoj potenciál a začne o tom uvažovať vlastne oveľa skôr a zistilo sa treba vo spieraní, čo trochu iný šport,
že tá mladá generácia v tom športe príliš skoro by chcela spoliehať na takéto neférové praktiky. Takže v tomto zmysle to vidíme ako veľmi ohrozujúci moment. V tých posledných dňoch sa objavili aj správy, že ten príbeh, už celá táto kauza by mala byť čoskoro možno aj sfilmovaná. Už sa rozpráva, kto by mal byť hlavným hrdinom. Páni, ako vy vnímate niečo takéto, že ten Lance Armstrong napokon z veľkého výnika ešte bude veľká hollywoodská hviezda, pán Lučanič? Tak ja by som sa vrátil k tým úplným začiatkom Armstrongovým. V roku 1993 sa stal majstrom sveta v norskom Oslo. Keď prišiel na tlačovú besedu, bol to jeden americký frajírek, ktorý jednoducho pôsobil dosť zle. Mal nejakých 20, jak som viem, 22 rokov, 23 rokov. Čiže bol to mladý, ktorý bol skoro showman. Dva a pol roka na tomu diagnostikovali rakovinu. V podstate, a ja som potom ho dosť sledoval a ten človek sa úplne zmenil. Zmenil sa aj pod vplyvom tej choroby. Nebolo to jednoduché. Dávali mu 4% nádeje na život. V podstate on ten boj vybojoval. Ja by som preto ani nespojal tieto jeho problémy s tou jeho nadáciou, lebo naozaj ja si myslím, že to bolo seriózne. Možno, že ho trošku nutilo vyhrávať aj to, alebo teda bojovať o tie víťazstva, preto aby čo najviac peniazy pre tú rakovinu získal. On pomohol mnohým ľuďom, čiže je to človek, ktorý na jednej strane si zaslúži obdiv, samozrejme to, čo priznal, ako je tiež dosť bolestivé, možno aj pre celú tú nadáciu, možno pre ľudí, ktorí mu verili a ktorí možno tiež vybojovali ako on víťazný boj s tou rakovinou a mysleli si, že je to vďaka jemu, že im bol dobrým vzorom. Ja si myslím, že ten film o ňom môže byť zaujímavý. Ja hovorím, súhlasím s tým, čo povedal Igor Teleky, že je to taký americký hrdina svojím spôsobom. Jedni síce budú stále na neho ukazovať prstom, ale bude veľa takých, ktorí ho budú obdivovať. Nielen za to, čo urobil na bicykli. Čiže ten film môže byť zaujímavý. Vy osobne, pán Motyčík, ako z pohľadu bežného diváka športu, ľutujete Lance Armstronga, že sa dostal do takejto šlamastiky? Ja myslím, že nie je dôvod prečo ľutovať. On naozaj svojím konaním dokázal, čo je v ňom, dokázal, čo je v jeho fyzických schopnostiach a v podstate čokoľvek robil aj samotnej relácii, tej show relácii, on jednoznačne by som mal s vysokým intelektom, s vysokým prehľadom a s vysokým nadhľadom vlastne rozprával o veciach, ktoré za iné okolnosti nie sú tak jednoduché vyjadriť. A takisto ja to stále vnímam ako prejav jednoducho jeho vlastného scénara, ktorý si vytvára, ktorý posúva ďalej na verejnosť a pomaličky s osobom času len testuje, akú to má odozvu. Som presvedčený, že vlastne všetko to, čo robí, je prejavom jeho charakterových vlastností. A samozrejme sú tam aj tie dobré, sú tam aj tie zlé. A je prejavom toho, že vyjadruje túžbu po víťazstve, čo je typicky príznačné pre šport. Túžbu po víťazstve, ale v jeho prípade je to túžba po víťazstve za každú cenu. Pán Dvoščík, vy si myslíte, že by možno v najbližšom období mohlo byť spomenutých viac cyklistov, ktorí by mohli byť namočení do podobných problémov ako Armstrong, alebo je to len jedna lástovička, ktorá ešte leto nerobí? No, to vlastne sa ukáže v najbližšom období. A vlastne aj záleží od samotného Lansa, ako bude vlastne postupovať s tými jeho vyhláseniami. Ja proste to je zase iba nejaký taká nejaká špekulácia alebo môj nejaký taký osobný názor. Ale je dosť možné, že ak by Lance začal menovať konkrétne, či už funkcionárov a cyklistov, tak by to mohlo nejakým spôsobom aj strhnúť nejakú lavínu. Alebo sa ozaj iba ukáže, že to bola iba povedzme nejaká klubová záležitosť alebo by proste nejaká oblastná. Čiže to zase tieto všetky tieto skutky sa stali povedzme tých 10 rokov dozadu alebo proste v nejakom tom období, ktoré už je viac ako 5 rokov staré, takže je to všetko iba na nejakom dôkazovom materiáli a na nejakých svedeckých výpovediach. Pán Lučanič, dá sa povedať, že súčasná cyklistika je čistý šport? Tak ja by som to netvrdil na 100%, ale čo tvrdím 100% je to, že je čistejšie ako bol na prelome tisícročí alebo ja neviem, prvej polovici alebo v tých rokoch 2000-2005. Mnohí cyklisti pochopili, že tá je cesta nevedie. Aj pod tlakom, ja si myslím, že Armstrong nie je jediná veľká kauza. Priznal sa tak teraz, že je to veľké boom, ale
Uhlík bol väčší, myslím si, že hriešnik ako on. Boli mnohí ďalší, ktorí, ja neviem, Vinokurov, dnes sa už nehovorí o tom, že vlastne kvôli jeho problémom okysličovanej krvi vlastne svojho otca tak ďalej musel opustiť celý jeho tým Tour de France. Dnes sa o ňom hovorí ako o olympijskom víťazovi. Čiže aj toto je záležitosť. Mňa mrzí jedine, to, že to vlastne otvára teraz, že doplácajú, aj trošku Slovensko to dopláca, lebo teraz viete, víťazil Armstrong, všetci na neho teraz ukazujú prstom, že víťazil vďaka niečomu. Teraz, nedaj Bože, aby takéto niečo teraz padlo na nášho výborného Sagana, že bude niekto si myslieť alebo pochybovať o tom, či je čistý, či nie je čistý, lebo vyhráva. Tak ako, ak teraz sa má každé víťazstvo spájať s používaním zakázaných prostriedkov, tak to by bola veľká škoda pre cyklistiku, nezmazateľná škoda. Aj pre slovenskú cyklistiku. Máme dlhé roky, sme čakali, ja sa cyklistike venujem 30 rokov, ja som čakal na to, kedy, ani som neveril, že také niečo príde, že budeme mať cyklistu, ktorý je schopný vyhrávať etapy na Tour de France. Však ja som chodil na Tour de France, tam žiaden Slovák nebol. Bol Jurčo, potom bol chvíľu Svorada. Svorada skončil so slovenským občanstvom, je český občan. Vlastne na Slováka sa čakalo. Prišli Veličovci, prišiel Sagan. A teraz, keď vlastne je taká euforia aj na Slovensku cyklistická medzi ľuďmi, teraz príde takáto rána, to ma najviac štve ako novinára, že teraz sa musí písať o tom, čo sa udialo pred 10 rokmi a vlastne poukazovať na to, že také, že doping existuje v cyklistike. Pán Motičík, otázka na vás. Tie antidopingové kontroly, na akej vysokej úrovni sú v súčasnosti? Je to s tými týmami 1-1, alebo týmy sú možno o krok pred ešte pred dopingovou kontrolou? Ako to vnímate vy? Nedá sa takto jednoznačne povedať. Podstatné je, že dopingová kontrola za posledné 10 ročie sa posunula výrazne dopredu. To je jedna oblasť. Druhá oblasť je analýza alebo analytika v oblasti dopingu, antidopingu. A potom je to aj celý systém pravidel, ktoré sa nastavili, ktoré ešte pred 10 ročí vlastne neboli v platnosti alebo vlastne sa ani neuvažovalo, že treba aj nabádanie alebo ponúkanie alebo ďalšie aktivity súvisiace s takýmito látkami sa bude považovať za čin, ktorý sa definuje ako doping. Ak začnem s tým, že sa skvalitnilo samotné testovanie, to znamená, že v podstate zhruba za 10-ročné obdobie sa do oblasti antidopingu zaviedli tzv. Mimosúťažné testy. To znamená, že športovec nie je testovaný len počas súťaže, ale môže byť odobratý kedykoľvek, počas tréningu, súkromí, na dovolenke, vlastne za akýkoľvek okolností. Práve naši vrcholoví športovci, ale vôbec športovci, ktorí dosahujú tú najvyššiu výkonnostnú úroveň, tak sú povinní oznamovať miesta svojho pobytu v systéme EDEMS. Je to administračný a manažerský systém, ktorý v podstate na báze internet bankingu na tomto princípe poskytuje plný komfort z hľadiska jednak poskytovania informácií, ich možnej aktualizácii. To je z pohľadu testovania. Potom z pohľadu analytiky je pravda, že ešte pred 10 ročím samotné EPO nebolo v takej kondícii z hľadiska analytiky, ako je to v súčasnosti. Boli ďalšie látky, ktoré sa síce proklamovali, že sú zakázané, ale v skutočnosti neboli detekovateľné. Samotná analytika z hľadiska nastavenia jemnosti, preukaznosti naozaj sa posunula výrazne dopredu a predstavuje tú najvyššiu úroveň vôbec, ktorá sa používa v oblasti analytickej, ak porovnáme farmakológiu, chemický výskum a v podstate túto biochémiu. A čo sa týka potom samotného nastavenia pravidel, takisto v podstate až rokom 2009, respektíve v rokom 2003, kedy začal fungovať alebo začal platiť svetový antidopingový kódex v tom novom ponímaní, tak to boli prevratné zmeny, ktoré aj do oblasti antidoping regulácie priniesli výrazný posun. Čo je ale zaujímavé, že vlastne tak ako ešte pred niekoľkými desaťročiami doping bol otázkou jednotlivca, bol otázkou daného športovca, možno blízkej osoby, ako toho lekára, trénera. Dneska je doping problematikou, problémom naozaj celospoločenskou a dokonca globálnou. Práve preto sa aj pravidlá, ktoré sú pre tú oblasť, nastavili s globálnou platnosťou a dokonca aj tým smerom, že tieto pravidlá sa zjednodušili, dali sa do jednoznačnej podoby, aby neumožňovali rozličné iné výklady.
aby bolo v podstate dostatočne korektné pre športovca, či je to zo Slovenska, alebo či je z akýkoľvek jednej krajiny, aby mal možnosť poznať tieto pravidlá, aby tie pravidlá boli v podstate prejavom rovnosti v súťaži. No a v podstate všetky tie aktivity, ktoré sa postupne vytvárali alebo ktoré sa nejakým spôsobom dostávali do života prostredníctvom všetkých možných regulácií, spôsobili aj to, že antidoping začal byť problémom pre rozličné formy inštitúcií. Čiže nielen samotné športové hnutie, nielen samotné olympijské hnutie v tom svetovom zmysle, ale ďalšie inštitúcie po stránke športovej, po stránke politickej, štátnickej. Preto sa antidopingom čoraz viacej zaoberá napríklad UNESCO, svojím medzinárodným dohovorom rieši spoločné východiská prístupy, ktoré dokážu zamedziť vlastne prítomnosti alebo teda dostupnosti takýchto látok. Potom je to napríklad Rada Európy, ktorá vôbec je príkladom pre konanie v oblasti antidopingu. V posledných rokoch je to výrazne napríklad Európska komisia, ktorá zasahuje aj do oblasti antidopingu, avšak troška v inom ponímaní. No a napokon sú to vlády jednotlivých krajín, ktoré prijímajú rozličné legislatívne opatrenia na nastavenie pravidiel takých, ktoré by znemožnili jednak dostupnosť týchto látok, používanie, manipuláciu a k tomu dôjde, aby tieto osoby boli dostatočne zodpovedné, respektíve aj potrestané. Čiže doping za posledné obdobia aj vďaka takým, poviem, situáciám, kauzám alebo vôbec okolnostiam pozitivity, ktoré prišli, prekonal tak výrazné zmeny, že spája celý svet, pretože doping do športu jednoznačne nepatrí a doping je niečo, čo síce mnohým športom zdanlivo pomáha, ale športu škodí zásadným spôsobom. Pán Gurský, otázka možno na vás. Lance Armstrong sa dlho bránil tomu priznaniu. Napokon zvolil taký spôsob, aký zvolil. Bol tam už možno z jeho strany aj veľký vnútorný tlak, že už nedokázal odolávať dlhšie takýmto tlakom? Tak určite ten vnútorný tlak zosilnieval. Je známe to obdobie, kedy najmä francúzski novinári sa do neho vehementne púšťali a vlastne sa ten kruh akoby zúžoval okolo neho. Nakoniec to boli spolujazdci z jeho stajne. Takže ten tlak tam bol, ale myslím si, že človek nakoniec vždy žije v nejakom aj súkromí a nakoniec je obklopený tými najbližšími ľuďmi a jeho život sa odohráva medzi najbližšími ľuďmi. Takže keby ste položili tú otázku, či vplyv, aby vystúpil na verejnosti v tej talk show, bol zlomový v tom, že syn jeho mu povedal, že otec povedz, tak som ochotný uveriť aj tomu, že áno, že toto môže byť určitý zlomový moment, lebo človek nakoniec žije vo svojej rodine a pred tými najbližšími predsa nemôže hrať divadlo. Nikto nežije na opustenom ostrove. Pán Dvoščík, otázka možno na vás. V období, keď vy ste boli aktívnym cyklistom, ten doping bol už tedy takým fenoménom, možno ako sa to teraz spomína, alebo to bolo len v takých možno malých zárodkoch a nerozprávalo sa o tom toľko ako v dnešnej dobe? Tak vám poviem, že ako som povedal, že veľakrát, povedzme aj po mojich nejakých, že sú výkonoch, keď som bol dobre pripravený a niekto, keď nejak poviem, nekrivo vás obviní, tak je to také ako nepríjemné. Čiže ja som z toho môjho pohľadu to bral, že to sú veci, ktoré sa ťažko nejakým spôsobom vysvetlia a nikto vám povedzme ani neuverí, či áno alebo nie. Takže nejaké povedzme, že také šuškanie by som povedal, určitým spôsobom tam bolo. Ja to napríklad, keď tak aj spätne pozerám aj teraz s celým tými prípadmi, ja som urobil aj veľa chýb v tréningu, že proste ja som mal veľmi vynikajúcu výkonnosť, najmä v juniorskom období. Napríklad ja som vyhral etapové preteky v Taliansku, kde boli potom v tých ďalších obdobiach boli aj budúci víťazi Giro d'Italia, alebo proste boli medailisti z profesionálnych majstrovstiev sveta, že ja viem, že to boli pretekári, s ktorými som ja v juniorských rokoch súťažil, bol som rovnocenným partnerom a dokonca boli preteky, kde som ich porazil. Ale potom prišlo i tí obdobie, povedzme tých rokov po 90 až 2000, kedy som ja pretekal. A v začiatku som ešte ako tak povedzme, že stíhal, ale najmä pri tých etapových pretekoch ja som nebol schopný tak rýchlo zregenerovať. Teda, ale ja som to tak väčšinou bral, že to bolo tým, že ja som urobil veľa chyb v tréningu, ja som si to uvedomoval.
proste, že u nás aj tá znalosť tej cyklistiky a proste aj tej regenerácie a prípravy, čiže aj z finančných dôvodov, alebo aj proste aj nejakých tých mozgových kapacít, by som to nazval, nebola na takej úrovni, tak som to bral z toho, že proste bohužiaľ som Slovák, u nás tá cyklistika nie na takej úrovni a som doplatil proste s tou zlou športovou prípravou. Ale napríklad viem, že keď sme prišli do Talianska niekedy na preteky, tak mi to pripadalo, že som prišiel na inú planétu. Proste ako sa zrazu sa odštartovalo a odštartovali všetci jak na kilometer, my sme to hovorili a šlo sa tak až do cieľa. A predtým som čajem bol schopný nejakým spôsobom stíhať, ale viete, ono, ide dopredu nejakým spôsobom aj technika, čiže vlastne aj tie bicykle idú lepšie, možno, že mali lepšie bicykle, mali lepšiu prípravu, lepšie podnebie a to boli všetky faktory, ktoré som si aj nejakým spôsobom uvedomoval, že asi preto. Aj keď sa niečo hovorilo, viete, ako krivo niekoho obveniť, to akože nebol môj štýl. Páni, blíži sa záver našej diskusie. Pán Motyčík, vy ste asi chceli ešte zareagovať, nech sa páči. Ja by som chcel povedať, že z pohľadu zhruba 20-ročnej histórie dopingovej kontroly, ktorá, alebo organizovanej formy antidopingu na Slovensku, je to také paradoxné, ale práve cyklistika, slovenská cyklistika bola športom, v ktorom sa doping preukázal absolútne po prvýkrát, alebo vôbec šport, ktorý použil doping a nebol preukázaný. A bola to opäť cyklistika slovenská, kde jeden reprezentant športovec bol prvýkrát v histórii slovenského športu potrestaný doživotným zákazom činnosti. Paradoxné, že tento športovec bol prvýkrát potrestaný na 2 roky zákazu činnosti v dôsledku použitia zákazné látky. A v druhom prípade, kde sa mu rozšil tento trest na doživotný zákaz, bolo to obchodovanie s dopingovými látkami vo veľkom rozsahu. Takže cyklistika je rovnako tým športom, kde sú tie prejavy dopingu, používané dopingu v značnom rozsahu. Slovenská cyklistika je skôr takisto ako ostatné športy v tom podprimernom rozsahu. Pán Lučenič, ešte by? Som len doplnil, aby to nevyznelo tak negatívne, že áno, bolo to tak, mohol byť prvý cyklista, ale verím tomu, že dnes je cyklistika už aj slovenská trochu iná, hlavne naši najlepší cyklisti, že dodržiavajú čistotu, verím tomu, som o tom presvedčený. A ja si myslím, že aj boj UCI proti dopingu, keď ročne robia 9000 odberov súťažných, okrem toho vyše 7000 mimosúťažných, ako to robí málo ktorý šport, čiže cyklistika si myslím, že dosť zásadne bojuje aj na celosvetovom fóre, aj na Slovensku dosť proti tomu, aby sa spájala nejak s dopingom. Pán Lučanič, vy sa pravidelne zúčastňujete Tour de France, tento ročník bude STI. Aký by mal byť taký hlavný odkaz, taká tá myšlienka po ére Lance Armstronga? Ja si myslím, že už dlho na Tour de France nerezonuje meno Lance Armstrong. Začalo rezonovať teraz možno v súvislosti s jeho víťazstvami, ktoré skončili v roku 2005. Je to už vlastne, bude to už 8 rokov potom a dnes už to je o iných vôvodzovkách hráčoch, o iných cyklistoch, o iných zážitkoch. Už to nie je tak, už žiaden cyklista nie je taký suverén, ako bol kedysi Ulrich alebo Armstrong. Už to je dnes viac o športe, o cyklistike. Aj tí cyklisti mali slabšie dni, čo Armstrong nikdy nemal. Dnes aj víťaz Tour de France má slabší deň niekde, či je to vidieť, že už to trošku spie iným smerom. Ja verím, že cyklistika je na dobrej ceste a verím v budúcnosť cyklistiky, že vlastne možno sa na 100% dopingu nezbaví, ale bude sa v tom pokračovať, že ľudia budú hľadúplnejší, ako pán Motyčík hovoril, že vlastne ten systém tých analýz a taký je tak prepracovaný, že vidíte, Contador dostal trest za niečo, čo mu zistili v jednom laboratóriu, ak by to bolo v druhom laboratóriu, mu to nezistil, lebo to bolo také malé množstvo tej zakázané látky, že mohol byť čistý, ale mal smolu, že sa to analyzovalo tam, kde boli lepšie zariadenia. Čiže verím čistotu cyklistiky. Páni, táto debata by zrejme mohla pokračovať ešte ďalšiu hodinu, aj tak by sme asi neobsiahli všetko o cyklistike, o dopingu a takisto o Lanceovi Armstrongovi. Ja vám v tejto chvíli ďakujem za to, že ste prijali pozvanie do nášho štúdia a zároveň želám nielen svetovej, ale aj slovenskej cyklistike veľa šťastných dní. Samozrejme ďakujem za pozornosť aj našim divákom televízie Digisport. Zostaňte naďalej s nami. Zatiaľ dovidenia.